Takže čaute, čaute, ja som Andy, no a vítam vás na mojom kanáli AndyGamer.sk. No a zároveň vás vítam aj pri pozvánke na vianočné streamy v roku 2025. A tieto streamy začínajú konkrétne 19. decembra, čiže zajtra v piatok. A začneme cca asi tak možno okolo 4. po obede. Potom budú pokračovať 20., 21., 22., 23. decembra. A 20. decembra by sme sa mohli zúčastniť spoločne na nejakom parádnom konvoji v rámci Truckers MP v Eurotrack Simulátore 2. 21. decembra uvidíme, či budeme pokračovať v Truckers MP alebo v nejakej ďalšej zaujímavej hre. To sa ešte naplánuje plus minus na streamoch, takže čekujte streamy, čekujte YouTube, čekujte komunitu, externé odkazy, komunitné odkazy, kde vám potom budem pridávať rôzne novinky ohľadom nadchádzajúcich streamov. A 22. by sme sa mohli pustiť do Alaškan Truck Simulátoru, kde by sme preskúmali zamrznutú možno Aliašku, uvidíme kam sa dostaneme a či sa nám podarí dostať sa do zimnej sezóny. A 23. decembra prakticky bude posledný vianočný, respektíve predvianočný stream, kde budeme hrať GTA Online, GTA 5, takže kto má záujem, tak sa tam môže kľudne napojiť a verím tomu, že si tam užijeme kopu srandy. Takže sa na vás teším. No a zároveň ste si určite všimli aj v cinematickom záberi, že prakticky na stromčeku máme netradične teraz maják. Ja vám to môžem aj ukázať. Áno, máme tu majáčik namiesto hviezdy. Takže zároveň ten majáčik nám pri Eurotrack Simulátore 2 bude fungovať normálne s hrou a bude nám krásne dotvárať ešte atmosféru. Sice nie vianočnú, ale takú, povedzme, že výstražnú, čo pre nás bude tiež celkom zaujímavé. Takže sa určite, hovorím, máte na čo tešiť. Bude plno zaujímavých hier, do ktorých sa môžete napojiť a môžete si s nami takto zahrať. Takže ten program je daný, plus minus sa ešte môže niečo zmeniť, že môžeme ešte obmedziť nejakú hru, alebo ešte môžeme respektíve aj vyskúšať nejakú novú hru. A teraz ma ešte napadlo, že ja mám dokonca aj nejakú, povedzme, že kvázi vianočnú hororovku. Takže v nedeľu, ak by sa nešiel Eurotrack Simulator 2, alebo išiel by sa kratšie, tak prípadne môžeme potom ešte nadviazať večer, respektíve v noci nejakou hororovou hrou na tie vianočné sviatky, pretože jednu takú zaujímavú hru mám, takže môžeme na to nadviazať. Takže v nedeľu ešte môžete asi rátať aj s nejakou hororovečkou. No a potom pondelok, utorok je jasný. Takže vám prajem príjemné prežitie sviatkov. No a my sa potom vidíme asi tak až toho 27. decembra, možno potom 29, 30, to sa uvidí. A potom už prichádza postupne Silvester, Nový rok, takže uvidíme tam ešte, ako naplánujeme ďalšie streamy. Ale 24, 25, 26 tam máme voľno. A budú vám síce vychádzať ešte nejaké asi videjka na YouTube, ktoré mám pripravené a ktoré vám ešte nejaké zostrihám, ale streamy vtedy nebudú. Takže sa teším potom až toho 27. na vás. No a ja sa pre dnešné videjko ohľadom pozvánky s vami rozlúčim. Ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite hodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanáli odber, taktiež si určite hoďte aj follow na Instagram a TikTok, kde pridávam ďalšie rôzne informácie a novinky. No a takisto tam budem pridávať informácie aj o tomto evente. No a takisto môžete čeknúť aj kanál AGSK Shorts, kde pridávam rôzne klipy a zostrihy zo streamov vo forme shortov. No a takisto čekujte aj náš Discord server, kde je plno ďalších zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Shut it out, plug it in, press start and we're flying.